Takže vítam vás u nového videa a ideme si zautočiť. Zrýchlime to, že o tom nie je celý diel. Teda, čo som útočil, lebo to je pokus už a nie chce sa mi čakať 12 minút na nový útok. Takže toto bol útok, to som útočil. A prerobil som si dedinu, ak vidíte. Spinning trapy. What? To máš ešte dobre vylepšovať. Tak, máme nejaké tie elixíry na míňanie. Tu si dáme ešte ďalší vol. Tak. A idem vylepšovať Archer Tower. A neviem, čo ešte môžem vylepšiť. Mám si od nich vypošlu jednotky. Ináč je to so mnou aj Hunter. Dúfam, že ho počujete, lebo to by bolo trapas, keby to nebolo počuť. Mne to je jedno, čo mi hoď. Dobre. Nedí. Ja ti hodím ciganov. No ešte však aj sa mi stávajú. Tak. Mám air defense. Mňa to vyhodilo. Skležu. Pozberáme už trocha, keby zbieram. A čistím si to okolie. Trocha. Tak. Tieto stromy odstránim. Odstránim to. A myslím si, že to by mohlo byť všetko. Toto bola iba ukážka mojej novej dediny. Nevieme, čo sa robí v tom hale, ani to radšej ani vedieť nebudem. Ešte tam nejakú polievku varia. No neviem. Tak. Taky pri Hunterovi sú asi pravdepodobne. No nič, to si môžem urobiť aj za kamerou, ale to nevadí. Tak, toto vylepšíme ešte. Nie je to, toto. Nemám buildera jedného, prečo? Teraz mám. Tak. Toto by bolo asi všetko pre toto video, lebo tu nemám nič robiť. Takže s pohľadom do toho halu sa s vami lúčim. Zatiaľ, čau.